A na záver uvidíme krásny prelet vo výške 30 metrov. Medzi hlavné úlohy leteckého útvaru Ministerstva vnútra Slovenskej republiky okrem prepravy ústavných činiteľov a dôležitých osôb patrí aj lety pre policajný a hasičský záchranný zbor. Okrem toho ďalej patria humanitárne lety do oblasti postihnutí prírodnými katastrofami. Dámy a páni, lietadlo typu 154M lietalo po celom svete, bolo dokonca aj v ohňovej zemi. A dnes sa prišlo na letisko Piešťany, aby nám prešlo svoju vysokú ukážku. Tam Polnišer otočí, dovolte mi, som vám povedal, že práve toto tučko pristalo takmer 100 štátok celého sveta, ako napríklad Japonsko, Čína, Indonézia, Brazília, Argentina, Chile, Mexiko, Amerika, Kanada, Island a ostatné. A najďalej bol na Novom Zélande a Austrálii a pristalo, ako som už spomenul, aj na ohňovej zemi, čo je veľkým snom očovských bačov a na letisku Punta Arena. Tak. Letecký útvar ministerstva vnútra sídli na letisku Milana Rastislava Štefánika v Bratislave a práve z tohto letiska dnes priletelo k nám lietadlo TU-154M, aby vám predviedlo svoju krásnu letovú ukážku. Dáme napáda, spíkaj vám, čo by si zlovo všetko na palube. Čakal si niekoho špeciálneho? No, len tak, že nám náhodou nečekovali z najvyšších miest. Nikto som nečekal. Dámy a páni, tí, ktorí ste mali pozrieť, a my čakáme po návrati po okruhu prílet lietadla TU 154 po dráhe 19, to znamená po pravej strane zo severu. Klimatizovanú kabínu pre 116 cestujúcich je možné upraviť na salónny variant pre prepravu ústavných činiteľov a dôležitých osôb. Presne toto prevedenie vidíte aj na lietadle TU-154M Letického úradu útvara. Ale lietadlo TU-154 je postupne nahradzované dvojmotorovým typom TU-204. Dámy a páni, nový západný špeciál, keby sme chceli toto lietadlo vymeniť v rovnakej kategórii, by stal až okolo 50 milión dolárov. No, a vlastne v súvislosti na toto nákup nových lietadiel je treba dlhodobo plánovať, pretože od objednávky po dodanie prejde iba 2 roky. Takže vidíme zo severnej strany priblíženie lietadla TU 154 slovenský Air Force One. Dámy a páni, vás pozdraví teraz sprava. Alebo zo severu. Ide zo severu. Tak ako sú rozsvetlené tri reflektory, sú aj rozžiarené oči všetkých pasažierov na palube lietadla TU 154, dámy a páni. A ja chcem dúfať, že aj vaše oči budú rozžiarené, pretože takýto excelentný prelet letisko Piešťany už dlho nemalo. Aj Petrik je tu. A máte jedinečnú možnosť sledovať letovú prípravu. Môžete si zmerať výšku preletu, dámy a páni. Bude to presne polená výška, do výške 30 metrov. Pozeraj. Prepočte 100 výkov. Nemá prvý. Bereme.